a potom ja som to podkopal a potom bola lháva. Ja kým som vyšiel, som zomrel, takže ja som mal iba to, tak nič som si nenačítal, iba toto, že Lukáš? Čo toto? Iba tento portál. Iba ten portál, no. To bolo všetko, čo si čítal. Ideme na tú nejakú výpravu, ale máš nejaké šipy? Ne, ale videl som, padli mi zo skeletona, ale to som umrel a myslím, že ich bolo asi tak 5 tých šipov. To ja teraz nemám, nevadí, ale... Ja chcem mať už noc, ja chcem ísť na zombíkov. Dobre, tak na čo sme išli spať teraz? Ja mám zapal... Počkajte, dáme na chvíľku, tak sme tu zasa, Lukáš povedal nadávku. Tak ja nechcem nadávky, tak ja to tu radšej strihám. Som si myslel, že ja som to zapalil. Prepačte, že vás že som moc blízko, ale... Oni ťa tam nevidia. Oni tam ťa nevidia, oni vidia iba moje. Počujem ti tam zombíka. Ale fakt sme nič nenačítovali. To bolo všetko, čo si ho načítoval. Hej, Lukáš nič nehral moc skoro. Ja som včera našiel 6 diamantov a predtým som mal tých 5. Juhu. A ja som mini dieťa. Skoky, skok. Ale nemôžem utekať. Skoky, skok. Na čo ja poká toto doplní viac. A dáme strich, kým si naplníme aspoň asi taký, neviem, aby sme mali do Zangrbaru, tak o chvíľku sa uvidíme, tak na chvíľku čau. Tak ľudia, už tento diel by mohol končiť, spravíme druhý a to bude už výprava. A tak to by bolo fakt všetko, tak druhý diel čus. Čus!